8. kolo Fortuna Ligy máme za sebou, no a my môžeme odštartovať ďalšiu časť futbalovej relácie Kopačky od Roba, takže vítajte v štúdiu, to všetko samozrejme aj s Robom Semeníkom. Robo, vítaj. Ahoj. No a nenaťahujme to, poďme rovno k zápasom. Cez víkend Banská Bystrica odohrala stretnutie na bratislavských Pasienkoch, prehrali 1-3 a Podbrezová bezgólová remíza so Zlatými Moravcami. Poďme k tomu zápasu Banskej Bystrice. Ty si tento zápas sledoval, takže čo k nemu? No tak myslím, že Bystrica zanechala pekný dojem. Naproti tomu, ako hrala pred týždňom, že pomaly nevystrelila na bránu, tak mala aj do šanci. Kľudne ten zápas mohol skončiť aj 3-3, takže zahrali pekne, ale 3 body zostali doma a Bystrica sa vracala z nulou. My tu máme v štúdiu aj hostia, ktorý prijal pozvanie, takže Braňo Lupták, poď medzi nás. Čau, vitaj. Ahoj, ďakujem. Ahoj. Čau. Tak v podstate, Braňo, vy ste odštartovali v Bratislave veľmi dobre. V 3. minúte si prihrával na úvodný gól Tříhavkovi, takže Banská Bystrica od 3. minúty vyhrávala. Čo sa potom stalo? Možno ste sa nejak s tým uspokojili, alebo boli ste z toho prekvapení? No tak my sme ani sami neočakávali, že bude takýto úvod zápasu. Len čo povedať, no škoda, že sme tak rýchlo inkasovali vyrovnávajúci gól a to nás asi tak trošku pribrzdilo, ale myslím, že celý zápas bol vyrovnaný. Ja teda ešte doplním, že v 3. minúte ste dali gól vy a v 6. minúte hneď to bola tá rýchlovka, tá odpoveď Soumaha. Robo? Tak ja som bol prekvapený, ako úvod veľmi dobre vyšiel, ale potom vlastne také dve chyby cez stred obrany, dva góly. Keď už vonku vyhrávam a to bolo už na Slovane, tak by som spevnil aspoň stred obrany a keď dostanem gól po nejakom centri, je to iné, ale bola tam aj nejaká výčitka cez polčas, horelo to proste, tí stopery boli rozťahnutí, dve kolme prihrávky, dva góly, takže nebolo to asi bohviečo. No tak my sme sa prakticky celý týždeň pripravovali na to, že musíme ten stred vyplniť, pretože tam sú silní na lopte. A prakticky z toho mali najväčšie šance, ten stred sme nepokrývali dobre, ako si hovorila, stopery boli dosť ďaleko od seba a strašne ľahko nám tam prichádzali, čiže to, čo sme sa pripravili celý týždeň, tak to nám prakticky nevychádzalo. Ešte tie fakty doplním, do polčasu to už bolo 2-1 pre Slovan, pretože v 30. minúte tam prišiel ďalší gól takmer identický, ktorý dal Štefánik, no a potom vy ste mali veľa šancí počas tohto zápasu. Napokon to ale skončilo 3-1 a ten ďalší pridal Halenár. Čiže ako si to ty vnímal? Myslím si, že Peťo Boroš v bráne Banskej Bystrice si opäť zachytal, takže tam boli trošku také otvorené dvierka vzadu a vpredu to bolo tentokrát celkom dobre. No tak mali sme tam za stav 2-1 3-4 čisté šance, ktoré keby využijeme, tak zápas úplne inak sa vyvíja. Bohužiaľ z protiútoku sme hneď inkasovali, ale musím povedať, že aj oni mali šance a Boro nás v tomto zápase veľmi podržal. Tak, ale bohužiaľ no, trpíme na tie nevyužité šance a v každom zápase to je to isté. Čiže stále hľadáme nejakého strelca, ktorý by dal gól z každej šance. Tak ja musím aj pochváliť Bora, ale ho aj ľutujem, lebo určite po tom Ďurovom treťom góle zase budem mať viacej šedivých hlasov na hlave, ale počul som, že tento týždeň, že by sa mal objaviť nový hráč, Mazán by mal posilniť Banskú Bystricu. Takže či sú nejaké ohlasy v kabíne na to? Tak ja som sa aj konkrétne s trénerom o tomto bavil, že potrebujeme trošku posilniť ofenzívu. Nakoľko som zranil Rejdovian, tak sme hľadali alternatívu na kraj. Ja som tam naskakoval teraz posledné dva zápasy, takže tréner vral, že chce doplniť kader, tak bol záujem o Petra Mazáňa a čo som podľa posledných informácií, takže už je to dotiahnuté, tak by mal už začať u nás. Tak dúfam, že to pomôže a že ďalší zápas doma už aj nejaké body budú. Dúfam, ja už naplno. Peťo Boroš chcel nominovať Roba Semeníka, možno, že aj ten by vám pomohol. Ešte stále mu to chutí strieľať, ale tak dobre. Takže zalepili ste túto dieru. Snáď áno, ale Robo by sa zišil. Robo, vidíš, ťahajú ťa na tú Duklu stále. Tak hrnčiarne volá, tak neviem, asi nepotrebuje. Momentálne má povinnosti, lebo je pri 21. Tak tam by som už pomôcť nemohol, lebo keby som sa rozdelil na pol, tak možno, že dvaja hráči za 21 by mohli hrať.
Keď tak rátam, tak asi by to bolo veľmi natesno. Každopádne Noro Hrnčár po zápase povedal, že to bol slušný zápas, čo sa týka herného prejavu aj hry. Každopádne nedôsledná bola hlavne tá koncovka, no a pochvalu ste si vyslúžili aj od trénera Františka Straku, ktorý povedal, že super hral veľmi dobre, tak zdravo a drzo, ale že to bolo veľmi ťažké stretnutie, takže aj tréneri napokon po zápase priznali, že ste tam neprišli len tak do počtu. Tak my sme vedeli, že musíme hrať hlavne dopredu odvážne, lebo keďže sa necháme zatlačiť do defenzívy, tak to by bol veľký tlak. Takže my sme hrali hlavne z zabezpečenej obrany, čo nám až tak nevychádzalo, ale chceli sme hrať na tie breaky a robiť problémy aj defenzíve Slovana, a to sa nám darilo. Škoda tých dier vzadu, lebo na Slovane 3 góly, tak nemôžeme bodovať. Tak vravím, sa to trošku vymenilo. Minulý týždeň sme tu konštatovali, že obrana celkom dobre. Boro opäť dobre zachytal, mal nulu minulý týždeň a vlastne teraz veľmi dobrý začiatok, v 3. minúte gól, ale pravím, taká deravá obrana ešte na Slovane nejak inak to im mohlo skončiť len porážkou. Toto je v každom zápase. Raz sa zahrá dobre vzadu, raz vpredu, ale akože na Slovane celý týždeň sa pripravujeme na nejaké veci a bohužiaľ v zápase to úplne sa rieši inak. Sú tam strašné chyby, zlá rozohrávka, to nás stojí strašne veľa síl a mužstvo také skúsené ako Slovan to dokáže využiť, čiže keď chceme uspieť na Slovane, tak nemôžeme takéto chyby robiť a musíme podať oveľa lepší výkon vzadu. Tak ja by som ešte podotkol, že vlastne tréner Hrnčár po zápase skonštatoval, že góly nedali preto hráči, lebo sú neskúsení, ale s tými hráčmi bude robiť možno ďalší pôrok, takže na to sa vyhovárať, keď je šanca, treba dať gól, to je jedno, či je 18-ročný alebo 28-ročný hráč. Asi tak. No tak je jasné, že sa vyhovárať nemôžeme na to, že sme mladé mužstvo, už hráči majú sa čo to dohrané a akurát, že v tej koncovke sme takí zbrkli, že riešime to strašne, strašne ako pod tlakom a potom to nepremeníme, zahodíme strašne čisté šance a tie góly nepadajú a strácame body. Mne asi stačí. Dúfam, že aj našim divákom. Robo, máš ešte niečo? Tak určite je teraz reprezentačná prestávka, takže o 2 týždne Dukla hrá doma, tak dúfam, že konečne doma vyhrá, lebo ešte tento rok sa jej to nepodarilo. Doma majú Trenčín, takže to bude o to náročnejšie. No dobre, tak hral si dobre v našom štúdiu, si to tiež dobre zvládol, ale aj napriek tomu ťa musím vystriedať. No, ďakujem. Ahoj. Ďakujem. Takže na striedačku a nahradí ťa čerstvý muž. Mišo Pančík. Ahoj, čau. Vítaj, čau. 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 Podbrezová, Zlaté Moravce. Mišo, takže len také ľahké tvoje zhodnotenie, potom si rozoberieme jednotlivé tie herné situácie. Nedali ste gól, šanci tam bolo aj na 2 zápasy. No tak moje také ľahké zhodnotenie určite, že sme mali tie šance a možno, že tam bolo také prílišné chcenie, až prehnané a to nám v tej koncovke, by som povedal, že tak zväzovalo nohy a škoda, no chceli sme vyhrať, lebo v Ružomberku sme odohrali, ako dá sa povedať, že na dojem veľmi pekný zápas, ale išli sme s nulou domov, bez bodu a teraz sme chceli s tými Moravcami vyhrať, no čo sa nám nepodarilo a to nás mrzí určite všetkých. Už veľa takých zápasov na dojem bolo dobrý, hlavne z toho úvodu sezóny, potom sa tam črtala šnúra, ale keď som spomínal tie jednotlivé herné situácie, tak poďme si pozrieť tú snad najdôležitejšiu situáciu z prvého polčasu, hneď v 39. minúte pokus Ala Maradona. No a bola z toho druhá žltá karta, následne červená. Čiže vy ste takmer v podstate vyše 50 minút ste hrali presilovku. Tak toto bol, Mišo, ten dôležitý moment. Čo hovoríš teda k tej ruke? Bol si tam? Tak... No, bol som tam blízko, veľmi blízko, čiže som to videl ako... Najprv hej, bolo tam veľa chýb aj z našej strany, či už Peťo Nvorach, že prehral ten súboj dôležitý v 16-ke. Potom Kupčo hej, troška zaspal, ako aj on sám povedal, že ho nehal, že sa ten hráč dostal pred neho, len mne to troška, taký som bol z toho v šoku, že ako to on dostal do brany, potom, lebo som videl, že hlavou by nedočiahol a lopta skončila v sieti a potom mi len to tak z toho vyšlo, že to zahral rukou. No a
Dako som nezaregistroval, že on dostal už že kartu, už mal žltú, tak dal mu žltú, tak ja som sa už otočil, išiel som preč a ľudia začali tlieskať, tak som nevedel, čo sa deje. Otočil som sa červená, hovorím reku, dobre, tak to je pre nás dobre, je to super, že o jedného nás je viac, teraz to treba využiť, no ale vravím. Oni to potom dobre zavreli a my ako sme si rozbeli aj zápas, tak nám sa lepšie hrá určite proti takému superovi, ako je Slovan, Trenčín, Žilina, že proste oni tvoria, my vychádzame z tej dobrej zabezpečenej defenzívy do takých breakov a to sa aj potvrdilo v tých zápasoch s týmito dobrými supermi, lepšími a že keď máme my nejak tak tvoriť viac a do zhustenej obrany, tak s tým máme taký problém väčšinou. Robo? Tak my sme sa to ešte predtým rozprávali, že asi to je teraz trošku iná. 3 roky ste sa pokúšali o postup do tej najvyššej súťaže. Dá sa povedať, že väčšinu zápasov ste vyhrávali. Teraz trošku otočka, že to nie je tak veľa zápasov prehratých. Teraz prvá remíza. Ale väčšinou to tak býva, že keď musú vylúčiť hráč, oni sa zomknú a hrá sa ťažšie proti ním. Len by som chcel vedieť cez polčas, či ste si niečo vraveli v kabíne k tomu druhému polčasu, keď o jedného menej hrali Zlaté Moravce, alebo či to zostalo tak ako pred zápasom, tá taktika? Nie, ako my sme s trénerom hneď to zmenili, sme zmenili rozostavenie. A proste vedeli sme, že teraz budeme mať viacej my tú hru pod kontrolou a držanie lopty, chceli sme rozvíjať tie útoky po stranách a ako zapájať sa viacej do hry, či už ja som bol v strede, alebo ten Pablo Podio. Len vravím, ako my sme sa už aj po zápase, hneď v nedeľu sme si to rozobrali, tak sme sa aj tak zhodli, že sme niekedy obidvaja úplne zbytočne chodili k tým stoperom si pýtať tie lopty, že sme tam boli, jeden tam bol furt zbytočný, že sme si brali priestor a to bola možno aj taká ako naša chyba určite nás dvoch a vravím, ako oni to veľmi dobre potom slušne zavreli, mali tam tú defenzívu slušnú a chceli hrať na tie breaky, dá sa povedať, že druhý polčas nemali oni šancu žiadnu, no len vravím, z tých šancí sme mali jednu premeniť, ale bohužiaľ. Keď hovoríš. Pozrieme strely, budeš tam aj ty, jednou udávačkou sa budeš zastreľovať, takže môžeme si pozrieť. Tu máme jednotlivé tie situácie, keď si hovoril o tom, ako to zavreli strela z diaľky Podia, veľmi, veľmi dobrá strela. No a v ďalšej fáze si môžeme ukázať naozaj sériu nepremenených príležitostí. Tuto Gal Andrezli, naozaj obetavý zákrok obrany. To ďalšia situácia, Dvorach, tutovka, opäť tam bol zákrok obrancu. Ďalšia strela, no. Treba sa pozrieť, ako Zlaté Moravce v 8, vzadu 16, ako určite to zomklo to vylúčenie a tento zákrok hovorí za všetko. Tam si potom pamätám, že zostal ležať ešte Mikinič, pretože pri tom zákroku si poranil aj tvár. Tak naozaj tá obetavosť. No a toto si myslím, že najväčšia šanca zápasu. Blažej, Vaščák. Takže Mišo, toto bola tá tvoja strela. Robo, máš ho na rane? Blažej alebo Miša? Tentokrát. Myslím si, že asi obidvoch. A tak som myslel, že odtedy, čo z Bystrici odišiel, tak potrenoval tú ľavačku, ale ako stane sa, sem tam to ujde, ale treba povedať, že tam Blažej proste zahodil takú šancu, kde to by to znamenalo 3 body a proste jedna šanca je o tom, že stratila Podbrezová 2 body. Mišo, vy ste to už aj tak odľahčene brali, ty si vypočul niečo k tej tvojej strele zo záklonu. No, tak určite ako chalani mi to hneď dali pocítiť na druhý deň, či už Pablo sa ma pýtal, že super strela ľavačkou, najprv som nepochopil, že čo ty myslel, lebo ako človek rozmýšľa nad tým zápasom, hej, aj deň po zápase trápia ho, rozoberá si to sám v hlave a najprv som dáko ani nepočúval, ale potom čo chceš odo mňa, maká ľavačka, ja som nestrieľal, ale potom ma napadlo, že no strieľal, neviem, či sa to dá nazvať strelou, lebo na bránu určite nie. Nie, to možno na rugby alebo na americkom fotbale by to bolo za body, ale tu nie. A obranný odkop. No. Alebo nie. Bojuje o kapitánsku pásku. No, určite. No a vrajem, ako k tej šanci Blažeja, tak bola to 100% šanca, no, tutovka obrovská, škoda toho, no, lebo ten jeden gól určite sme si zaslúžili dať, ale
ako vrajím, no, my sa musíme pozerať teraz dopredu, máme ďalšieho supera, ideme do Košíc. Myslím si, že to bude veľmi ťažký zápas, lebo Košice sa nachádzajú teraz v takej situácii, hej, majú 4 body, vyhrali pred 2 týždňami prvý zápas, takže určite nebude ľahký zápas a vlastne pre nás není žiadny ľahký. Sme nováčik a my do každého zápasu musíme ísť tým, že musíme bojovať nejako v tej druhej lige, keď sme, a fakt ako ste spomínali, hej, vy dvaja, že sme boli my tí, čo sme určovali tempo hry, ale teraz je to o inom. No. Teraz musíme viacej brániť, viacej robiť tú defenzívu a hrať, ako nám aj tréner hovorí, každý zápas na nulu. No a tak sa len dostavia nejaké tie výsledky. Tá pohoda v kabíne, Robo, ty si si možno tiež všimol počas zápasu, že tam bolo také iskrenie útočníkov. Tak ja to nemám rád, vlastne aj teraz hrávam za Hrochu, tak to niekedy krotím a aby sa cez zápas dvaja vlastní hráči kričali po sebe, určite to nie je dobré a proste treba s tým niečo robiť, lebo sa chytia aj ostatní, takže boli tam nejaké také situácie, nebudem menovite hovoriť, ale určite to nepridá na tej pohode. No tak všimol som si aj ja niečo také, ale tam to bolo... Skôr ako čo som ja si všimol, tak to bolo o tom, že tam vlastne to bolo o nejakej tej rečovej bariére a tak, že tam bolo nejaké len vysvetľovanie, ale ako nie, určite to nepridá na pohode, keď sa začnú hádať vlastní hráči a to len na škodu a každý sa potom znervozní a ako ja osobne to aj sám na sebe cítim, že keď sa ja začnem hádať s vlastným spoluhráčom, tak to proste už není o žiadnom výkone, už potom som nervózny a nesústredím sa na tú hru a nesústredím sa na to, čo tam mám robiť. No a to je zle, určite to je zle. Tak si ma prekvapilo, keď sme hrávali spolu, ty si vôbec nebol taký typ výbušný. Stalo sa, že sa hádaš teraz? Teraz ani nie, ako dávam si na to pozor, lebo ako je to strata koncentrácie úplne zbytočná. No, snažím sa sústrediť na ten zápas, na tie jednotlivé veci, čo tam mám robiť. Ale stane sa, hej, že niekedy si vymeníme pár slov, ale vždy sa to snažím nie, že sa pohádať, ale skôr tak si to vydiskutovať a potom, keď je na to aj troška priestor cez spoločas, že si to rozoberieme aj nejakú tú chybu alebo také veci, že čo ako by sme ďalej mali hrať a ako skôr tak s kľudom už teraz. No. Diváci boli po zápase veľmi sympatickí, pretože vám poďakovali za ten výkon, zatlieskali. Naopak tréner Jaroslav Kentoš, ten spokojný nebol. Vy ste v podstate urobili hrdinu z gólmana hosti. No áno, ako my sme vedeli, že Pali Kováč, starý skúsený brankár, starý harcovník, má to odchytané strašne veľa. Ako je to škoda, lebo sme si aj pred zápasom hovorili, že on chodí tú 16-ku, on ovláda super. A chceli sme, aj sme sa rozprávali pred zápasom, či už ja s Vraťom alebo s Pablom, že proste tie centre musia ísť prudké, strieľané. A aby sme chodili aj tí naši útočníci na tú prvú žreď, no, lebo tam bolo strašne veľa centrov, veľa situácií, čo išlo cez prvú žreď a nebol tam z nás nik, alebo chýbali tam nejaký ten krok, dva, možno, že aj z tých šancí by tam padol nejaký gól, no, ale vrajím, no, on si to veľmi dobre si to postrážil a vychytal nás určite. No, a to, že tréner není spokojný, to nie sme ani my spokojní, ako on nám to povedal hneď na druhý deň na tréningu, že není spokojný, že sme stratili 2 body a ale rozobrali sme si to hneď, pozreli sme si tiež situácie, tie gólové, tie najdôležitejšie. A ako povedal, máme teraz reprezentačnú prestávku, treba sa dokopy, treba potrénovať a pripraviť sa dobre na Košice a urobiť tam maximum. No a k tým ľuďom sa môžeme len vyjadriť, ako je to super, že príde na ligový fotbal, hej, v dedinke, že tam príde cez 2000 ľudí a že nám po takomto aj, hej, že po nie až takom super výkone, že nám zatlieskajú a dúfam, že budú chodiť ešte vo väčšom počte ako doteraz a sú to, je to cítiť, no, je to ako ten 12. hráč naozaj. Ty si akurát spomínal trojicu, takže my sa rovno môžeme pozrieť na tú situáciu. Spomínal si Pabla, spomínal si Vraťa Greška a bol si tam aj ty, takže k tomuto nám niečo povedz. Bol to veľmi zaujímavý priamy kop. Vraťo tam niečo skúšal na obranu. No, ako bol tam faul, hej, tak bolo to pre ľaváka, tak som vedel, že niekto z nich dvoch bude kopať, lebo máme to tak určené.
Potom už keď som videl, že si to Pablo stavia, tak som vedel, že zrejme Pablo len ako vráťo tu, neviem, oni sa začali niečo rozprávať a vláťo, no poď, poď, ideš, si pripravený, tak ja som tiež bol taký, ja som nevedel, že či nemám to ja kopnúť, alebo nie, a potom si mňa posunul, choď ďalej, ostaň tak, ako si, a oni dvaja niečo tam riešili a nakoniec škoda, no, lebo zahral to veľmi dobre, len zase vrajím, musím búchať brankára, že to vychytal, no. Tak tam mu pomohol asi ten hráč, ktorého si stiahol ku tej bližšej žrdi, lebo vedel, že ak pôjde tam, tak ten hráč to vyhlavičkuje, ale vlastne aj Podbrezová si to mala všimnúť a mala dať hráča minimálne pred brankára, aby nevidel. Takže možno ďalšia taká chybička, a určite by bolo lepšie, keby vedeli všetci traja o tom, ako sa ide priamy kop zahrávať. Ale ako kopol to dobre, ale pravím, brankárovi vyšiel zápas, po tej štvorke v Žiline niečo dostal, tak. Ale aj tým divákom vidno, pred dvomi týždňami sme to spomínali aj s Kentým, že tí ľudia si našli tú cestu k futbalu a možno niektorí tak v duchu nadávali, lebo asi trhali tikety. Ešte potom, keď toho hráča vylúčili v 39. minúte, ale ako dole klobúk, pochválili, zatlieskali hráčom, takže len super na Podbrezovu. Tiež som si myslel, že to bude hlavne kvôli superom, pretože mali ste Banskú Bystricu, mali ste tam Žilinu a teraz v podstate aj na Zlaté Moravce sa to tam veľmi slušne zaplnilo. No ako vrajím, ja dá sa povedať, že aj na tú druhú ligu, keď sme hrali o ten postup a už vlastne chodili tam aj tiež takí ako atraktívnejší súperi z tej druhej ligy, či už Michalovce alebo Prešov, tak prišlo na takýchto súperov, prišlo, dá sa povedať, že v celkom hojnom počte ich prišlo, ale myslel som, že teraz na tieto Moravce, že až nebude taký záujem, ako poviem pravdu, lebo zase Moravce nie sú až taký atraktívny súper ako či už Slovan alebo Žilina alebo tá Bystrica, je, že to je derby. Ale ako cez 2000 ľudí, fakt klobúk dole, a vrajím, ja som len rád a určite každý jeden z nás je rád, že príde toľko ľudí pozrieť na futbal, povzbudiť, a už ako je na každom, že či nás povzbudzujú, alebo či v duchu nenadávajú a fakt ako povedal Robo, že netrhajú tikety, hej, že to, ale ako vrajím, my sme radi za každého jedného fanúšika, len nech takto ďalej nás chodia povzbudzovať. Dobre, Mišo, ja si myslím, jedno striedanie som si vyčerpal za Braňa Luptáka, takže ja ti veľmi pekne ďakujem. Máme Miško, po zápase, aj po relácii, takže díky moc. No a Robo, na tradičná na záver, kopačky od Roba, myslím si, že je tam viacero adeptov. A tak určite je tam viacero adeptov, ale ako sme spomínali, Blažejová šanca, ktorá znamenala stratené dva body, takže toto kolo Blažejvašťák si určite zaslúži kopačky. A snáď ho to nakopne. Rozmýšľali sme, že či by sme ho nedali aj za tú ruku Mojkošovi, ale... Ale nie, tak nebol to obranný zákrok, chcel dať gól, tak nie, ale možno ja by som bol rád, keby to aj Blažovi pomohlo, lebo ešte sa mu nepodarilo streliť gól, takže má nejaké zdravotné problémy, ale dúfam, že sa nakopne a pomôže Podbrezovej k tým bodom. Dobre, ďakujem veľmi pekne, tak vyčerpali sme dnes naozaj všetko. My si dáme teraz reprezentačnú prestávku dvojtýždňovú. Slovenská reprezentácia odohrá zápas prípravný s Maltou, potom cestuje na Ukrajinu. No a potom Podbrezová cestuje do Košíc a Banská Bystrica má doma Trenčín. Takže vidíme sa opäť aj po 9. kole. Zatiaľ sa majte pekne. Dovidenia. Dovidenia.